Domáci miláčikovia nemusia byť len mačky a psy. Preto sa konala burza exotických zvierat v športovej hale v Podhaji, kde si tieto zvieratá mohli ľudia zakúpiť na domáci chov. Burza mala veľký úspech so stovkami návštevníkov, ktorí celý deň prichádzali, a desiatkami predajcov, ktorí boli s účasťou spokojní. Predávali sa rôzne druhy exotických zvierat od rybičiek až po veľké hady a príslušenstva pre nich. Medzi najpopulárnejšie zvieratá patrili chameleóny a pagekony. Podujatie bolo veľmi dobre vybavené s bufetom a s tribúnou, kde si mohli po dlhom dni ľudia sadnúť. Svet exotiky je, ako vidíte, krásne podujatie, hlavne pre milovníkov zvierat. Je to stretnutie chovateľov nielen z celého Slovenska, ale dokonca aj zo zahraničia. Najväčší záujem je, myslím si, že o chameleóny, čo ale pre mňa je, také chameleóny nie sú úplne jednoduché na chov. Odporúčal by som začiatočníkom skôr agamu bradatu a tie chameleóny, pri nich ten chov je taký náročnejší, takže to skôr pre tých pokročilejších, čo odporúčam. Ale práve o nie je najväčší záujem. Prišli ste sem so záujmom si niečo kúpiť, alebo vás len zaujímajú exotické zvieratá? No, v prvom rade sme prišli zo záujmu si niečo len tak pozrieť. Nevedeli sme, či ideme kupovať, lebo nás zaujímajú exotické zvieratá, nakoľko ich doma aj chováme. Ale teda aj sme si niečo kúpili, rybičky, slimáky a kraba. Prišli sme pozrieť zvieratka a asi si aj čo si kúpime. Sme si zaujímavé aj niečo kúpiť a samozrejme aj popozerať, čo tu môžeme eventuálne niečo exotického zohnať domov. Aj niečo kúpiť, máme aj doma dosť veci. Chováme všeličo doma. Ja som aj sokoliar, poľovník, takže mám kdečo. Chameleóny máme a tak ďalej. Aj sme nakupovali, aj tam má vnúk, aj ja mám, tak sme boli na nákup. V prvom rade sme prišli so synčekom, aby videl aj exotické zvieratá, ale kupovali sme aj akvarijné rybičky. Aj zaujímajú, aj kúpiť. Nebol som ešte na takýto akcii, tak rád niečo nové pozrieť, vyskúšať, poobzerať. Zaujímajú ma exotické zvieratá a našiel som tu druh, ktorý som kedysi choval, tak mi padol do oka, tak som si ho hneď kúpil. Prišli sme sem kúpiť si rybičky nejaké. Prišli sme si kúpiť. Čo ste si sem prišli kúpiť? Prišli sme kúpiť cvrčky ako žradlo pre pagekona a chýba nám terárko, tak ešte terárko. Pagekona riasnatého. Síce títo miláčikovia nie sú obľúbení huňatí štvornohí miláčikovia, ale aj tak sa dajú doma chovať ako exotické zvieratá. Pre Klapka TV Juraj Harry Majer a Alex Zoravec.